Tak poďme teda. Dúfam, že ide so mnou. Kde? Veď. Ja nejdem hore. Ale. Ja nejdem hore. Ale poď. Poď, to by malo byť v pohode. Nechce sa mi... Háda ma tu nenechá samého. Budem funiť jak kokot, kým tam ono dojde hore po tých schodoch. Nie je tam nič, ale iba one násypníky. To vážne nejdeš? Nejdem, choď. Potom by dáš ten záver, ale tak. No jasné. No. Ja ti dám z toho, to veď, čo chceš. Ale nie je psa. No poď, neboj sa. To myslíš vážne? Že nejde so mnou? Není to zaujímavé, lebo sa bojíš. Není to zaujímavé, no len poď. Nejaký strieborný prášok, čo to je? Pozerajte. Tu sú nejaké násypníky. Moc sa mi sem nechce chodiť. Nemám rád takéto miesta. Aha. Teraz to není zaujímavé. Teraz to už vypadá lepšie. Počkaj. Čo to je vlastne? Nie. Chcel som vidieť, že na čom to stúpame, ale malo by to byť pohodlné. Ja neviem, no. Ovládací panel. Nejaký. Nie. Ale jaký, čo je to za strieborný prášok? No čo ti ja nepoviem. Posvietni sa. Zaujímavé, ne? Dneska to chlape nestíhame počúvať. Dneska tu je DJ Annelies so mnou. Tie zábery, ktoré som sa ja bál natočiť, mi natočil on. Ale cez vysielačku komunikujeme. Aha. Tuto je čo? To je Ja by som skriňa. tam asi nestúpil. Aha, to je skriňa nejaká. No nič, poďme sa to ešte nastaviť. Či ani nie? Čo je za strieborný prášok? No už to ti ja nepoviem. Posvietni sa. Zaujímavé, no. Dneska to chlape nestíhame počúvať. Dneska tu je DJ Annelies so mnou. Cez vysielačku komunikujeme. Aha. To je čo? Ja by som tam asi nestúpal. Aha, to je skriňa nejaká.
No nič, potom sa tu ešte zastavím, vyfotím to, poď ideme. Taký panel, poď, nemáme čas. Potom sa zastavíme ešte. Poďme ďalej. Tuto moje dvojča za mnou sa evidentne bojí výšok, ale to nevadí. Ja som ho ukecal, takže potom mu kúpim kofolu. Á, škoda. Hrozno pomáha. Škoda. Čo je škoda? Kde sme sem došli? Nie, tohto tu. Zaujímavé. No poďme ďalej, lebo je to vysoké. Ty si bol v Martine v takomto sile, nie? Jasné, cukalo mi, jak neviem čo. Čo? Že mi cukalo. Na takéto miesta ma voláš. No nič, poďme ďalej. Nevadí, keď sa mi niečo stane, tak mám kľúče od auta, áno, v taške. OK. Takže teba zakopem a auto si nechám. Dneska som dostal. Počkaj. Fú, som sa naplašil, že nejaký bubák ide. Dobre, mám stravonku kartu, dobre, potom to miň. Toto sa mi nepáči veľmi. Ale vidím tu nejaké stopy. Áno. No, niekto tu už bol. Neroxman. Na spodku tela nie sú, takže... Neroxman tam bol. Ja vyššie nejdem. Čo sa hýbe? Ja vyššie nejdem. Čo si sa zbláznil? Poď. Nejdem. Nebude tam nič. Takže moje dvojča to evidentne vzdalo, takže idem sám. Potom to video pošleš, ne? No jasné. Som asi aj ja dosť zadýchaný, ale nakoľko nemusím ani ja výšky, takže poďme ďalej. Moje dvojče je už dakde dole. No nič, vykašľal sa na mňa. Mám pocit, že tadiaľ to sa dostanem ešte asi vyššie. A nie, dá sa ísť aj tadiaľ to. Tak poďme ešte kúsok vyššie.
Tak vyššie sa asi nedostanem. Asi ani fotky nebudú. Fú, ale toto sa dosť ohýba. No nič, poďme naspäť. Tam vypadá, že mal ešte niekto asi aj stoličku na sedenie, díval sa von okno. Zaujímavé. Dneska sme tu vlakom, takže máme málo času, čo je škoda, lebo tých budov je tu naozaj veľa. V podstate dalo by sa ísť asi aj tadiaľto. Fú, ale ťahá ma to až dole. Je to veľmi divný pocit. Sice chcel som odtiaľ ešte fotky, ale tie asi nebudú. Ale tadiaľ to by sa asi malo dať dostať dole. Všem, ak sa niekde nezabijem po ceste. Ty kokos, to ešte aj to schodisko je naklonené. Ty kokos, až ma hlava z toho boli. Ani sa mi tam nechce ísť.
Idem aj ja už. Tak v tomto je taký pás a v tom som vlastne išiel. Takže vidíte, ako je to pod uhlom. Asi z toho ma bolela tá hlava. Poďme odtiaľto, lebo tu môže byť aj SBS-ka. Tak tento človek ma dneska sklamal, nešiel so mnou. Jebal sa na mňa.